Jej život nesie prvky gréckej tragédie. Na divadelných doskách z nej vyžarovala sebaistota až hrdosť a v skutočnom svete bola plná citov a drámy. Nemala trpezlivosť s ľuďmi, ktorí to, čo robia, nemysleli smrteľne vážne. V tomto smere bola protikladom divy. Napriek tomu na vrchole svojej kariéry bola známa ako La Divina, čiže božská. Mnohí citujú jej dokonalý hlasový rozsah, jej zručnosť v dramatickej interpretácii roli a jej nezameniteľnú prítomnosť na javisku, aj mimo neho. Podľa mnohých má tu najpodstatnejšiu ingredienciu pre skvelú speváčku. Okamžite rozpoznateľný hlas. Dnes si povieme o Marii Callas. Maria Callas bola grécka sopránistka amerického pôvodu, ktorá sa narodila 2. decembra 1923 v Queens v štáte New York, iba 4 mesiace potom, čo jej rodičia pricestovali z Grécka do Ameriky. Meno na Mariinom rodnom liste v New Yorku je Sophie Cecilia Callas a pokrstená bola ako Mária Anna Cecília Sofia Kalogeropoulos. Bola dcérou Evangelii Dimitriadis a Georgia Kalogeropoulosa. Priezvisko Kalogeropoulos jej a celej rodine otec skrátil najprv na Kallos a neskôr na Callas. Jej rodičia George a Evangelie, prezývaná Lica. Callasovci mali vo svojom vzťahu množstvo problémov. Licin otec svojej dcére povedal, nech si Georgia nevezme, pretože je komplikovaná osobnosť a on jej potom nedokáže pomôcť. Lica sa nakoniec rozhodla, že si predsa Georgia vezme a hneď po svadbe to začala ľutovať. Situáciu zhoršilo Georgeovo záletníctvo a nezlepšilo ju ani narodenie dcery Jakinty, neskôr prezývanej Jackie. Rodine následne ich ďalší syn Vasilis zomrel ako dvojročný na meningitídu, čo samozrejme vzťah Georgia a Lici ešte viac naštrbilo. V roku 1923, keď bola Lica znovu tehotná, George sa chcel presťahovať do Spojených štátov. Lica to odmietla, na čo sa v rodine často strhlo množstvo kriku. Lica bola presvedčená, že jej tretie dieťa bude chlapec. Jej sklamanie z narodenia ďalšej céry Márie bolo také veľké, že sa na svoje nové bábätko 4 dni odmietla čo i len pozrieť. Lica bola fascinovaná krásou, ktorú našla iba u svojej staršej céry Jackie. A tak ju viac uprednostňovala. Máriu považovala za bacuľatú, škaredú a preto ju často ignorovala. Mária bola krátkozraká už v rannom veku a tiež musela nosiť hrubé okuliare, pretože mala veľmi zlý zrak. Okolo 3 rokov sa začal prejavovať Márin spevácky talent a potom, čo Lica zistila, že jej dcéra má krásny hlas a dá sa to speňažiť, začala tlačiť Máriu, aby spievala. Keď bola Mária už dospelá a slávna, často hovorila, že práve toto nútenie do spievania nenávidela a k spevu si do istej miery v tej dobe vybudovala odpor. Nikdy jej neodpustím, že mi vzala detstvo. Ako dieťa som sa mala bezstarostne hrať a rásť, lenže ja som len spievala a zarábala peniaze. Všetko, čo som vtedy robila, bolo dobré pre nich, ale nie pre mňa. Takto sa vyjadrila Mária pre časopis Time v roku 1956. Lica sa so svojimi 2 dcérami vrátila z Ameriky do Aten potom, čo ju George v Amerike podvádzal a už to spolu nevedeli vydržať. Márin vzťah s matkou však nebol o nič lepší. Čím bola Mária staršia, tým viac sa to medzi nimi zhoršovalo. Mária spievala v rozhlasovej relácii vo veku 11 rokov pod pseudonymom Nina Foresti. Spievala Un bel dì z Pucciniho Madame Butterfly. Ardoan vo svojej knihe o Márii spomína, že sa vysielali v rádiu jej rôzne vystúpenia, ale v súčasnosti nie sú dostupné žiadne z týchto záznamov. To však neznamená, že neexistujú. Jej skoršie nahrávky z Turandota a Tristan a Isolda z roku 1948 a koncert v Turínskom rádiu z roku 1949 boli počas právneho sporu v roku 1955 údajne odovzdané právnikovi a už ich nikto nikdy nevidel. Ak by sa jedného dňa objavili, predstavovali by ďalší fascinujúci prvok jej umenia. A znovu sa vráťme ku jej vzťahu s matkou. Lica, ktorá nepracovala na Máriu, tlačila, aby chodila s rôznymi mužmi a pritom im zrejme ponúkala isté služby. Bolo to najmä talianským a nemeckým vojakom, následne aby priniesla domov peniaze alebo jedlo. Bolo to počas okupácie Grécka počas druhej svetovej vojny, keď mala Mária približne 16 rokov. Mária toto nariadenie matky odmietala, čo jej mamu veľmi netešilo a vznikala medzi nimi stále väčšia priepasť.
Lindsay Spence vo svojej knihe o Márii napísala, že matka predávala príbehy tlači a vydierala ju, aby držala jazyk za zubami, a napísala svojej dcere list. Vieš, čo robia filmoví umelci skromného pôvodu, len čo zbohatnú? Prvý mesiac minú svoje peniaze na to, aby postavili dom pre svojich rodičov a rozmaznávali ich luxusom. Čo povieš, Mária? V skutočnosti jej otec tiež nebol neviniatko a svoju dcéru taktiež využíval. Napísal jej list, v ktorom predstieral, že umiera v nemocnici pre chudobných v snahe získať od nej peniaze. V skutočnosti bol len trošku chorý. V roku 1950, keď mala Mária 27 rokov, chcela urovnať vzťah so svojou matkou, preto ju pozvala do Mexika. Avšak tam sa ukázali ich problémy ako nevyriešiteľné a Mária od tohto momentu až na pár listov prestala úplne komunikovať so svojou matkou a často medzi sebou komunikovali len cez médiá, ktoré samozrejme sa tejto témy stále radi ujali. Štúdium a dospelosť. Callas získala hudobné vzdelanie v Aténach. Jej matka Lica chcela, aby šla študovať na konzervatórium, ale tam ju neprijali, pretože neurobila dojem na riaditeľa a nesplnila teoretické predpoklady v solfedžach. Dokonca sú záznamy, že Lica, Máriina matka, musela sfalšovať jej vek, aby vôbec mohla Mária študovať. Následne ju prijala učiteľka Trivelová, ktorá učila spev na konzervatóriu a súkromné hodiny vyučovala zadarmo, pretože videla v Márii fenomén, avšak ešte neobjavený. Trivel ju neskôr opísala takto. Vzorná študentka, fanatická, nekompromisná, oddaná štúdiu srdcom i dušou. Jej pokrok bol fenomenálny. Učila sa 5 až 6 hodín denne. V priebehu 6 mesiacov odspievala najťažšie árie medzinárodného operného repertoáru. V roku 1939 Callas nastúpila na Aténske konzervatórium, aby študovala u Elvíry de Hildegard, ktorej vďačí za to, že jej pomohla naučiť sa taliansky štýl spevu bel canto. V roku 1941, keď mala iba 17 rokov, začali kritici a kolegovia označovať jej talent za daný Bohom. Hlasový rozsah Márie Callas bol takmer 3 oktávy, jej najnižší spievaný tón bol Fis malé a jej najvyšší tón bol E3. Veľkých zlomov v kariére mala viac, avšak ja si myslím, že najväčší v jej kariére nastal v Benátkach v roku 1949. Mala odspievať postavu Brunhilde, ale ochorela im sopranistka, ktorá mala spievať Elvíru z opery I Puritany. Na naštudovanie roli mala iba 6 dní. Keď sa to dozvedeli hudobní kritici, bola z toho senzácia, pretože bolo nevídané, aby tak odlišné roly niekto v tak krátkom čase vedel naštudovať a predviesť. Callasova v tejto úlohe triumfovala. Kritikmi sa stala obľúbenou hlavne tým, že vie spievať široký repertoár v opernom žánri. Začiatkom roku 1953 až 54 bola Mária presvedčená, že na roli, ktoré spieva, je príliš ťažká. Schudla takmer 36 kg a po ťažkej diete vyzerala, ako by sa narodila s touto štíhlou postavou. A o jej metóde chudnutia sa začali šíriť rôzne fámy. Pri jednej z nich prehltla pásomnicu a rímska spoločnosť na výrobu cestovín Panatella Mills tvrdila, že schudla s jedením ich fyziologických cestovín, na čo Mária reagovala podaním žaloby. Callasova uviedla, že schudla vďaka rozumnej nízkokalorickej strave, ktorá pozostáva hlavne zo šalátov a kuracieho mäsa. Mária nemala rada počúvanie svojich nahrávok. Dokonca pri prvých nahrávaniach po vypočutí pásky chcela prestať so spevom. Po niekoľkých rokoch si zvykla na svoj hlas, ale stále sa nahrávala len kvôli tomu, aby vedela, čo má zlepšiť. Približne od 50. rokov 20. storočia sa ukázalo, že hlas Márie Callas začal strácať časť svojej magickej kvality, vďaka ktorej bola predtým tak úspešná. Mnoho ľudí z odvetvia klasického spevu aj mimo neho sa v priebehu rokov prihlásilo s mnohými rôznymi, ako to už býva, často protichodnými názormi na to, prečo Callasovej hlas nemohol obstáť v skúške času. Podľa názoru niekoľkých speváčok ťažké úlohy, ktoré vykonávala v prvých rokoch, poškodili Máriin hlas. Prvé ťažké úlohy viedli k slabosti bránice a následnej ťažkosti s ovládaním hlavového registra, alebo že to bolo priamo spôsobené jej rýchlym a progresívnym úbytkom hmotnosti. Na inom mieste jej manžel obviňoval hormonálne zmeny spôsobené predčasnou menopauzou. Podľa Máriiných slov, kvôli nadmernej zodpovednosti, ktorú cítila, stratila dôveru v samú seba. Callas sa pred smrťou vyjadrila na problém takto.
Nikdy som nestratila hlas, ale stratila som silu v bránici. Kvôli týmto ťažkostiam som stratila odvahu a smelosť. Výsledkom bolo, že som presilila svoj hlas a to spôsobilo, že mi kolísal. V polovici 50. rokov prešla Callas dramatickou premenou vokálnej techniky. Prešla z lyrického sopránu na spintosoprán, čo jej hlasu umožnilo zvládnuť dramatickejšie úlohy a predviesť väčší emocionálny rozsah. Osobný život. Čo sa týka osobného života, skutočnú lásku nikdy nepoznala. Maria Callas, hamblivá, krátkozraká s nadváhom, ktorá nervózne očakávala svoj prvý veľký operný aranžmá, sa stretla s Giovannim Battistom Meneghinim na večeri v talianskej Verone, keď mala 23 rokov. Meneghini bol bohatý 51-ročný výrobca tehál, nevýrazný muž s niekoľkými vznešenými vlastnosťami, ale aj kultúrnymi záujmami a nad rámec vášne pre operu. Tvorili zvláštny pár, ale ich príťažlivosť bola vzájomná. 2 roky spolu chodili a potom 10 rokov boli manželia. V roku 1966 sa vzdala amerického občianstva a prijala grécke občianstvo. Týmto spôsobom chcela technicky anulovať manželstvo s Meneghinim. A prečo? Meneghini to vraj do konca života nepochopil. Mária hovorí, že kvôli Aristotelovi Onassisovi, lodnému magnátovi. Jej vzťah s Onassisom sa zhodoval s obdobím obrovských profesionálnych ťažkostí. Koncom 50. rokov sa ukázalo, že Callasovej hlas je na ústupe, ako som už spomínal. Láska ku Onassisovi a tlak tlače, ktorý ich vzťah riešil až podozrivo často, vyústil k tomu, že Mária odišla do, nazvime to, čiastočného dôchodku. Vo vzťahu s Onassisom bola spokojná a vyzerala šťastná, že sa vzdala kariéry, aby sa mohla sústrediť na ich vzťah. Veľa sa špekulovalo o Máriinej túžbe mať dieťa. Niektorí tvrdia, že Onassis jej to zakázal, ďalší, že Mária jedno dieťa dokonca potratila, alebo že ju Onassis prinútil ísť na potrat. Množstvo Máriiných priateľov tvrdí, že mala dieťa, ktoré bolo Onassisové, avšak zomrelo, keď bolo maličké. Mária a Ari Onassis sa nikdy nezosobášili, čo Máriu dosť trápilo. V roku 1968 bola Callas úplne zničená, keď ju Onassis náhle opustil kvôli Jacqueline Kennedyovej, vdove amerického prezidenta JF Kennedyho. Množstvo médií tvrdilo, že Mária bola pre Onassisa iba hračka. Onassis sa oženil s Jackie a tým dostal najslávnejšiu ženu na svete. Bola to rana, z ktorej sa Mária už nespamätala. Mária sa utiahla do svojho bytu v Paríži, pričom zrejme stratila záujem o život. Nikto nemohol opísať toto temné obdobie lepšie ako samotná Mária, keď povedala: Najprv som stratila hlas, potom som stratila postavu a potom som stratila Onassisa. Až po 6 rokoch sa znovu prebudila a vydala sa na svetové turné. Hoci boli predstavenia komerčne úspešné, kritici ich hodnotili dosť zle. Následne sa rozhodla utiahnuť do úzadia a s operou už naozaj skončiť. Treba povedať, že Onassis a Kennedyová boli už od začiatku manželstva nešťastní a nakoniec si Aristoteles Onassis zrejme uvedomil, že to, ako sa zachoval k Márii, nebolo správne. Mária Onassisa nechcela ani vidieť, avšak keď sa jej vyhrážal, že narazí svojim Mercedesom do jej vchodových dverí, Mária ustúpila. Stretávali sa každý mesiac až do jeho smrti, povedal Onassisov šofér. Onassis sa nestihol rozviesť s Jackie a zomrel. Keďže Jackie nedovolila Márii, aby šla pozrieť Onassisa do nemocnice, Máriu museli prepašovať k jeho lôžku. To bolo posledné stretnutie a o pár týždňov Onassis zomrel a Márii sa zrútil celý svet. Po Onassisovej smrti v roku 1975 sa Mária, ktorá už bola bez hlasu, stala samotárkou vo svojom byte v Paríži, kde počúvala svoje nahrávky zo zlatej éry. Callas bola závislá na sedatíve s názvom Mandrax. A bolo to veľmi silné sedatívum, ktoré poskytovalo hypnotický účinok. Túto drogu jej dodávala jej vlastná sestra, zrejme cez ich mamu Licu. Jedna tableta denne počas 2 mesiacov mení to, ako funguje telo a spôsobuje fyzickú a psychickú závislosť. Vysadenie mandraxu môže spôsobiť smrť, ak sa tak stane bez lekárskej pomoci, píše Spence v knihe. 16. septembra 1977 vo veku 53 rokov sa Mária prebudila vo svojom dome v Paríži. Naraňajkovala sa v posteli a odišla do kúpeľne. Vraj mala bodavú bolesť v ľavom boku a upadla do bezvedomia.
Vzali ju späť do postele a vypila silnú kávu. Vyžiadala si prítomnosť lekára, ktorý kým prišiel, Mária už bola mŕtva. Pohreb sa konal 20. septembra a jej telo bolo spopolnené na parížskom cintoríne Père Lachaise. Zaujímavé je, že jej pohrebná urna bola ukradnutá a nájdená o niekoľko dní neskôr. Dôvody jej smrti zostávajú nejasné. Oficiálne išlo o infarkt, no nie je vylúčené, že spáchala samovraždu a ešte väčšia pravdepodobnosť je vražda. Podľa filmového režiséra Franka Zeffirelliho bola Mária zavraždená. Povedali mi, že Mária zanechala závet, v ktorom dala všetko svojej slúžke, šoférovi a domovu dôchodcov, hudobníkov. Ale potom, čo zomrela, nebolo po tejto vôli ani stopy. Povedal taktiež, že vie, že Mária nechcela byť spopolnená a zrejme kvôli zametaniu dôkazov niektorí ľudia chceli spopolniť Máriu, aby sa neprišlo na to, že bola zavraždená. Tu sa dostávame k už známemu smutnému záveru, a to takému, že Mária bola väčšinu svojho života využívaná buď pre peniaze, alebo citovo. Dodnes sa s istotou nevie povedať, či Mária skutočne nebola zavraždená. Ďalšie zaujímavosti a záver. V októbri 2022 bola Angelina Jolie oznámená, že bude hrať v pripravovanom životopisnom filme Mária. Angelina stvárni Kalasovú v 70. rokoch počas jej úpadku. V roku 1997 bola uvedená ako jedna z 18 významných historických postav v reklame Think Different spoločnosti Apple. V roku 2007 bola Callas posmrtne ocenená cenou Grammy za celoživotné dielo. V tom istom roku bola BBC Music Magazine zvolená za najväčšiu sopranistku všetkých čias. Na jej pamiatku bol pomenovaný aj asteroid. Callasová bola skutočne hudobnou priekopničkou, ale nie tak, ako si možno myslíte. Získavala uznanie za oživenie zanedbaných belkantových diel, ale v skutočnosti mnohé z nich boli oživené ešte predtým, ako ich naspievala. El Pirata, Anna Bolena, Medea. Jej predstavenie Tosky v Covent Garden je označované ako jeden z najväčších operných zážitkov všetkých čias. Mária Callas naposledy vystúpila v roku 1974 v opere Tosca v Royal Opera House v Londýne. A hoci Mária Callas zomrela v roku 1977, Opera Today v roku 2006 naznačila, že takmer 30 rokov po svojej smrti je stále definíciou divy ako umelkyne. Mária bola síce slávna a obdivovaná v spoločnosti, avšak čo sa týka jej osobného života, využívaná kvôli peniazom, sláve, dokonca sú záznamy, že ju ona si zbil. V takom kontexte Máriu nepoznáme a niekto by mohol povedať, že to, ako Mária vystupovala na verejnosti, nekorešponduje s tým, aký mala ťažký súkromný život. A nie je to len Callasová. Nebola jediná, ktorú systém kedysi zneužíval. Bola ako každá iná žena žijúca v tejto dobe, ktorá sa nemohla rozviesť alebo vzoprieť mužskej spoločnosti. Avšak, ako to už býva, silné osobnosti len tak niečo nezlomí a preto pracovala tvrdo ďalej. Keď bola v najlepších rokoch, nedala sa s nikým a nikde porovnávať. Je pravda, že mala asi odísť skôr, keď ju Onassis očaroval svojou láskou, už nemala oči len pre operu a hlas kvôli tomu trpel. Jej laserovo zaostrený hlas zo začiatku až polovice 50. rokov bol tak dokonalý, že mohla odpáliť strechu opery. Bola asi prvou opernou speváčkou, ktorá bola skutočnou herečkou na divadelných doskách. Kým neprišla na scénu, operní speváci sa riadili pódiovými pokynmi a gestami. No Callas bola prvá, ktorá použila svoje telo a výraznú tvár, ako aj hlas, aby zobrazila emócie, o ktorých spievala. V priebehu 50. rokov Callas úplne zmenila spôsob, akým diva pristupovala k úlohám. Opakovane hovorila, slúžime skladateľovi. Všetky emócie, všetky interpretácie, všetko, čo potrebujeme vedieť, je v partitúre. Bez ohľadu na to, ako dlho je skladateľ mŕtvy. Pre ňu to bolo ako séria chemických rovníc, ktoré za nás musela vyriešiť v každom predstavení. Jej príprava bola náročná a komplexná, ako keby mala doktorát z každej opery, do ktorej sa pustila. Smutné je, že ešte dodnes chce každý, kto poznal alebo pozná Máriu Callas, zneužívať jej meno na to, aby si ju privlastnil a mohol to využiť vo svoj prospech.
Verím, že som vám aj tohto umelca viac priblížil a povedal zaujímavosti, ktoré ste doteraz nevedeli. Samozrejme o jej živote by sa dalo hovoriť oveľa viac, avšak na jednu stranu už nechcem, aby mali tieto videá viac ako 20 minút a na druhú stranu, ak viete niečo zaujímavé, niečo, čo by ste chceli doplniť, alebo dokonca niečo, s čím nesúhlasíte, napíšte to vy dole do komentárov a samozrejme dajte like. Pre dnešné video sa s vami lúčim a ako obvykle vypočujte si interpretácie Márie Callas, ktoré vám odporúčam už o pár sekúnd. A do počutia.